Flašíková képviselőnőnek adom át 1 percre a szót. Ďakujem veľmi pekne, pán predseda, pán komisár. Podobne ako dnešná debata o derivátoch, aj diskusia o predaji nakrátko a swapoch na úverové zlyhania je dôležitá z hľadiska zachovania už aj tak krehkej finančnej stability. Že majú tieto ustanovenia formu nariadenia, je nevyhnutné. Ukladajú totiž priame povinnosti súkromným stranám zverejňovať informácie. Transparentnosť je potrebná predovšetkým z dôvodov stability na finančných trhoch a ochrane investora. Ďalším dôležitým bodom tohto návrhu je návrh zákazu tzv. Nekrytého short sellingu, teda predaja nakrátko. Aktuálna dlhová kríza ukazuje, ako špekulanti, ktorí ani nevlastnia dlhopisy členských štátov eurozóny, ale na ne iba vsádzajú, môžu privodiť krach celých štátov. Preto je dôležité, aby sa v poisťovaní cenných papierov prostredníctvom credit default swaps mohli angažovať výlučne a iba majitelia dlhopisov. No a poslednou dôležitou agendou predkladaného textu je posilnenie kompetencií ESMA. Dúfam, že prehodnotí Rada svoje stanovisko, že by to mali byť ministri financií a nie ESMA, kto bude rozhodovať v tzv. Výnimočných situáciách a že ESMA v tomto smere dostane prioritu. Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci.